La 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 la. O, ďakujem, Veverička. Ale nezabúdaj, že musíme natrhať len tie najkrajšie kvietky, pretože príde princezná Celestia. La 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 la. Ahoj, drobček zlatý. Ešte nikdy som nevidela nikoho takého rozkošného ako si ty. O, nebodaj si hladnučky? Nech sa páči. O, vidím, že si mal hlad ako vlk. Si to najrozkošnejšie stvorenie na svete? Neviem sa dočkať, ako ťa ukážem kamarátkam. My little pony, my little pony, dobrodružstvo, zábava, s priateľmi nie je nikto sám. Každý problém zvládneme, nás puto spája nádherné. Ja to my little pony, už to viem verných priateľov. My little pony, priateľstvo je magické. Ponáhľaj sa, Spike, samo sa to neuprace. Ani neporiadok sa sám neurobil. Princezna Celestia príde už zajtra. Myslel som, že princezna príde na návštevu len tak. Záleží mi, ako to tu bude vyzerať, keď príde princezna. Všetko musí byť tip-top a ty upratuješ len knihy. Možno by si ich mala začať čítať. Jednu po druhej. Musí to tu vyzerať dokonale. Nemáme čas na hlúposti. Vieš čo? Bolo by lepšie, keby upratoval len jeden, aby sme si navzájom nezavadali. Skvelý nápad. Upratuj dnu a ja sa idem pozrieť na prípravy vonku. Nemohol by som... Je to krásne, čo vítaj, princezná Celest. Prečo nemá celé meno? Pretože sa nám tam nezmestilo. Nemôžete tam napísať len vítaj, princezná Celest. Zveste to a opravte to. To je úplne dokonalé. Len tak ďalej. Zdravím, kejkovci. Ako idú prípravy? Á, bolo by to oveľa lepšie, keby... Pinky, preboha, čo to stváraš? Tieto sladkosti sú predsa pre princeznu. Áno, viem. A preto ich ochutnávam. Musíme sa predsa uistiť, či sú tieto dobroty vhodné pre kráľovské jazyce. A ja, Pinky Pie, vyhlasujem, že toto pohostenie je hodné kráľa. Aj kráľovnej, či princeznej. A? Twilight, Pinky, tomuto nebudete veriť. O, prepáčte, neruším vás pri niečom dôležitom. Ani náhodou, poď ďalej, cica ako doma. Čo sa deje, Fluttershy? Babi, nebudete mi veriť, čo som našla na kraji tajúplného lesa. Predveď sa im, drobček. Neboj sa. Raja? Sú úžasní. Čo sú zač? Vážne neviem. A netuším ani to, kde sa vzali títo ďalší dvaja. Tak poď ku mne bližšie. V živote som nevidela nič rozkošnejšie. Bola by to dobrá spoločnosť pre Spajka, aby ma nerušil, keď sa chcem učiť. Pinky, nechceš aj ty takého? Lietajúca už kriatka, žartuješ? Čo je s tebou? Ako je možné, že sa ti nepáči? Teraz musím zohnať trombón! Čože? Trombón, veď vieš! Typická Pinky. Prestaň sa hýbať, Rainbow Dash! Ale ja musím. No, potrebujem lietať, lebo státie je pre mňa neuveriteľná nuda. Chceš byť pekná, keď príde princezná Celestia, alebo nie?
pani. Rarity, tie kostýmy sú vážne dokonalé. Ďakujem, Twilight. Som rada, že aspoň niekto vie oceniť môj talent. To je ale nuda. Prosím? Čo to máš, Twilight? Páni, čo to je? Lepšia otázka by bola, kde sa tu vzali? Pred chvíľou som mala len jedného. Môžem si jedného vziať? A ja sú dokonalý. Nevie niekto, kde by som mohla zohnať akordeón? Ty sú... Dievčatá, haló! Krásne, toto je dôležité! Ďakujem pekne! Tá výzdoba a hostina. Modlím sa, aby zajtra všetko dobre dopadlo. Ráno múdrejšie večera. Ten maličký v noci vyhľadol, tak som mu dal niečo malé pod zub. Ale netuším, kde sa vzali tí ostatní. Ale nie, všetka námaha vyšla na zmar. Princezna sem príde o pár hodín. Spike, pomôž mi pochytať tých drobcov. A čo? Podľa teba asi robím. Viem, čo chceš povedať. Nemáme čas na hlúposti. Čo? Čože? Nie. Čo to robíte? Pomoc! Alebo pomoc! Nie len, že ste roztomilí lietajúci drobčekovia, ale ste aj užitoční. Je ti niečo? Ktoré sa nevedia slušne správať, nemajú u mňa čo hľadať. Rarity, Applejack mi požičala harmoniku. Nie je to super? Už dávno som to chcela urobiť. Pinky, prepáč, teraz na teba nemám čas. A ja mám? Vieš, koľko hudobných nástrojov ešte musím nájsť? Veľmi veľa. Ale ak mi s tým pomôžeš, môžeme všetko stihnúť včas. Prosím, Pinky, nemám čas zaoberať sa nástrojmi. Musím vyriešiť veľký problém. Rozumiem, že máš veľký problém, ale dobré banjo by si s ním poradilo. Ahoj. Vidím, že riešime to isté. Zmiznite! Fluttershy vie o zvieratkách všetko. Určite nám poradí, ako im zabránime, aby sa množili. Nie. Fluttershy, urob niečo! Nemôžeš ich zastaviť? Skúsila som všetko, čo ovládam. Prosila som, plakala som, naliehala, ale nič nepomohlo. Ak sa ich nezbavíme, kým sem príde princezna, bude to úplná katastrofa. Podľa mňa je to úplná katastrofa už teraz. Doviezla som jablká, o ktoré si ma prosila, ale nerozumiem, prečo si ich chcela tak veľa. Čo robíte? Čo urobíme? Mám nápad. Applejack by ich mohla odtiaľto vyhnať. Áno, zaženieme ich naspäť do lesa. Skúsim ich zhromaždiť do roja, ale potrebujem vašu pomoc. Twilight, ty počkáš z Rarity tamto. Ja tie malé potvory zaženiem do húfu. Rainbow Dash a Fluttershy, strážte ich zhora. Nesmú vám uletieť. Rozkaz!
Juhu! Rumbagule? Pinky, máme tu väčší problém ako zháňanie rumbaguli. Máš pravdu! Zohnať veľkú tubu je oveľa dôležitejšie. Za mnou! Povedala som, za mnou! Pinky Pie, mám pocit, že si vážne trápená baba. A vy ste zase tvrdohlavci! Vykašlite sa na ňu, dámy. Sústreďte sa! Musíme ich zahnať do lesa! Na to! Au! Dokázali sme to. Dobrá práca, Applejack. Ale bez vás by som to nezvládla. Teraz sa vráťme do mesta a upredzme neporiadok, ktorý narobili. Dobre, babi. Každá z vás vie, čo má robiť. Však musíme pohnúť kostrov, aby sme všetko dohnali. Čože, kde sa tu vzali? No, jedného som si nechala na pamiatku. Nemohla som si pomôcť, keď oni sú takí rozkošní. Nemáme čas ich znova nahnať do roja. Čo si len počneme? Expert na počasie vyrieši každý problém. Prišiel čas na dobro skoncovať s rozkošnými smeťami. Niečo iné ako na hlúpe nástroje. Zničila si nám záchranu Ponyvillu. Ja? Zničila? Ja nie som žiadny ničiteľ. Skôr som ničiteľka. Alebo ničiteľnica. Alebo živý. Poďme, babi. Nerozčulujte sa. Pinky nemá pohromade všetkých 5 jablok. Nie! Pokúšam sa vám povedať, že to nie je ja, ale vy ste všetko pokazili. Keby ste sa na chvíľu zastavili a počúvali. Zabráni zjesť to jedlo. Aha, tamburína! Keby ste ma len... Vidím, drobci už nič nejedia. Ale nie, nesmú sa dostať do obchodu. Nie, toto nesmím dopustiť. Ešte preč vypadnete, vy hnusné potvory.
žiadne lesné zviera nám nebude jesť našu úrodu. Pripravte sa! Už sa blížia! Toto som nečakala. Som raz videla malé lietajúce netvory. Že by toto naozaj boli paraškriatkovia? Neviem, myslíš? Tie stvorenia zjedia všetku vašu úrodu. Celý Ponyville prevrátia hore nohami. Máte smolu. Rainbow Dash, ty ich odlákaš. Fajn. A vy ostatným postavíte vernú kópiu Ponyvillu. Máme na to minútu. Zekora mala pravdu. Je koniec. Ale nie, princezna už dorazila. Nedá sa nič robiť. Pinky? Máme tu poriadne veľký problém. Nemáme čas na tvoje... Nezmysly? Pozrite sa! Twilight Sparkle, moja výborná žiačka. Dobrý deň, princezná. Som rada, že ťa opäť vidím, aj tvoje kamarátky. Tak, aká bola cesta? Nemali ste zápchy? Oh, čo to je? Tieto stvorenia sú rozkošné. Rozkošnými by som ich určite nenazvala. Potešili ste ma, že ste na moju počesť usporiadali s obyvateľmi Ponyvillu krásny slávnostný sprievod. Sprievod? Áno, sprievod. Bohužiaľ sa tu nemôžem zdržať a návštevu musím odložiť na inokedy. Musím ísť totiž súrne do Filadelfie. Počula som, že tam došlo k nejakému vážnemu zamoreniu. Čože? K zamoreniu? Áno. Do toho úbohého mesta vtrhol roj neuveriteľne otravných tvorov. Twilight, ospravedlňujem sa, že som vám všetkým spôsobila starosti. Starosti? Aké starosti? Skôr než odídem, mohla by si mi podať správu týkajúcu sa tvojich skúseností s kúzlom priateľstva? Moju správu? Nič nové si sa o priateľstve nenaučila? Vlastne, naučila. Naučila som sa, že niekedy môže riešenie prísť odtiaľ, odkiaľ to najmenej čakáme. Občas je dobre zastaviť sa a vypočuť si, čo si myslia naši priatelia. Aj keď to na prvý pohľad nedáva zmysel. Som na teba veľmi hrdá, Twilight Sparkle. A aj tvoje kamarátky na mňa urobili dojem. Zdá sa, že sa jedna od druhej môžeme učiť. Ďakujeme, princezna. Má prípad vo Filadelfii. Vraj tam nastalo nejaké zamorenie. Ale nie, aj oni majú paraškriatku. No, mám tubu, tak tam pôjdem. Myslím si, že princezná si poradí. Ty si vedela, kto sú tie otravné potvory, Pinkie Pie? No, jasné. Prečo si myslíte, že som zháňala hudobné nástroje? Chcela som vám to povedať. Vieme, Pinky. Mrzí ma, že sme ťa nepočúvali. Áno, prepáč, veľmi nás to mrzí. Si skvelá kamarátka,
Aj keď nevždy ti celkom rozumieme. Ďakujem, veď aj vy ste skvelé. Hoci niekedy si ani sama nerozumiem. Zachránila si mi povesť pred princeznou Celestiou. A čo je dôležitejšie, zachránila si Ponyville. Alebo nie?